OK. Ahojte, ja som Maroš a idem robiť diplomovku do Japonska a rád by som vás zobral so sebou. Takže čo idem robiť v Japonsku? Alebo o čom bude moja diplomová práca? Spravím aplikáciu, cez ktorú si budem môcť nasnímať moju vlastnú ruku alebo ruku hocikoho iného a zobrazím si kosti v ruke pomocou rozšírenej reality. Rád by som vás teda zobral so sebou a okrem školy, okrem diplomovej práci určite pôjdem aj niekde von, budem cestovať. Prvé 2 dni budem v Tokiu, takže na to sa môžete tešiť. A aby to nebolo iba také nudné, že čo budem tam robiť a tak som sa rozhodol, že spravím dobročinnú zbierku pre IT v IT. IT v IT pomáha dievčatám, aby sa zapojili do IT sveta, do IT technológií, a keďže ja sám som informatik a keďže u nás na informatike na Fričke máme v triede až 1 babu a určite ich tam není veľa, tak si myslím, že takáto šanca im môže v živote len pomôcť. A tiež si myslím, že keď som bol ja menší a dostal som pár takýchto šancí, tak ma to dostalo tam, kde som práve teraz. Práve to, že im pomôžem a že im trošku prispejem, tak im pomôže dostať sa do tohto sveta a môžu mať šancu sa vzdelávať a niečo na tomto svete vytvoriť. A preto som vytvoril dobročinnú zbierku na platforme Donio, kde každý z vás môže prispieť ľubovoľnou sumou. A aby sme tie peniaze nezbierali iba tak som si vymyslel ďalšiu vec, a to je, že budem robiť v Japonsku výzvy. Takže budem robiť nejaké výzvy, ktoré mi moji kamaráti alebo moji blízki, priatelia alebo niekto v okolí povedal, aby som mal spraviť, a môže to byť hociaká vec. Môže to byť aj nejaká ťažšia vec, môže to byť aj ľahšia vec. A bez ohľadu na to, či ich splním alebo nie, tak prispiem na túto zbierku. A pokiaľ samozrejme nesplním, tak prispiem viac, ako keď ju splním. Ale tých víziev bude naozaj dosť, ale o tom vám poviem v ďalšom videu. Aby som vám dal nejakú ochutnávku, že aké výzvy budem napríklad robiť, tak spolupracoval som na jednom podcaste pre Fričku, pre našu fakultu. A v tom podcaste vlastne robili sme ten podcast tu v priestoroch ITčko. A jedna z tých víziev bola, aby som si poriadne užil nejaký ramen alebo nejakú polievku v Japonsku a riadne ju vysrkal. Ale o tom budete viac počuť v podcaste, ale tých víziev bude naozaj že veľmi veľa, takže máte sa na čo tešiť. A vás by som poprosil, aby ste mi tiež napísali nejaké výzvy do komentára. Ja si ich určite všetky prečítam a niektoré z nich vyberiem a skúsim ich v Japonsku splniť. A samozrejme, ak ich vyberiem a nesplním ich, tak budem musieť prispieť, a ak ich splním, tak prispiem tiež, ale trošku menej. V ďalšej časti uvidíte, ako pôjdem do Japonska. Prvé 2 dni budem v Tokiu, takže z toho bude určite jeden diel a minimálne uvidíte, ako vyzerá dezorientovaný študent, hlavne ajťák v Japonsku. A myslím si, že tie prvé 2 dni budú naozaj zaujímavé, a či pre mňa alebo pre vás, takže máte sa na čo tešiť. Určite vás tiež zaujíma, že ako som sa k tomu dostal, a nebojte sa, to si všetko povieme. Momentálne vám chcem dať iba také stručné info, čo budem robiť a ako to budem robiť a o čo vlastne celý ten pobyt pôjde, ale povieme si úplne o všetkom, či už cesta do Japonska, ako to bolo pred Japonskom a ako to bude v Japonsku. Nepoviem vám, o čo ide, ale ukážem vám krátky zostrih toho, čo si moji kamaráti a blízky pripravili. No, ideš teraz hneď? Niekto máme za sebou? No, mám dve výzvy. No, Veronika mohla 2, no. Musíš ísť na... OK. A musíš ísť na... ako keby... Čiže 2 tieto aktivity som vymyslela, jedna je funky, jedna je taká naučná. Môže byť? Ešte mám vlastne čo. Máš už vymyslené, že čo to má byť? Mám, veru mám. OK, môžeme skôr na to. A mám sa obávať, alebo... Aby som sa obával. A v dobrom, alebo... No, budeš na to spomínať. OK. Ale pomôže to, aj to niečo pomôže určite. OK, tak go for it. Dobre, takže ja som si pre Maroša pripravil takú vec. Možno to v tom pravom momente nepomôže, alebo nebude to dobrá vec pre niekoho, ale bude to mať náväznosť, čiže vysvetlím. Keďže Maroš ide do Japonska a ja mám akože Japonsko rád, páči sa mi tá kultúra, ten štýl a všetko a mám takto túto ruka v japonskom štýle, tak ja som si pre Maroša pripravil takú vec,
že... Takže naozaj sa teším na tento príbeh a nezabudnite, že je to náš spoločný príbeh a budeme môcť prispievať aj ja, aj vy a veľmi sa na to teším a teším sa na to, že kam to až dotiahneme. Čaute. A prosím vás, nezabudnite dať like, odber a komentár, lebo nás to môže spolu posunúť úplne niekde inde a môžeme vyzbierať oveľa viac pre dobrú vec. Ďakujem vám veľmi pekne a čaute.